Tak ahojte, tu mistr. Takže Davis nás nesklamal a opäť strelil gól. Horšie to už bolo s hráčmi Spartaka, kde zápas nám skončil 3-0, no tým pádom chceli 6 o viac, tak nám tento typ nevyšiel. Takže na zajtra už mám nachystané tikety, aby sme sa nezdržovali. Takže jednoznačne Magnitogorskú Mozekin. A aby sme sa dostali nad kurz 2, tak USA, Rusko, každý tým dá gól. Môžete dať aj čokoľvek iné, alebo vôbec nič, keď chcete. Ďalší je stávka zároveň do Tibligy. Čiže takto Novokuznický Jaroslav 2, Omščechov 1, Nižné Kamplany Kotorsk 2, Peterburg snáď konečne opäť zabere po 3 prehrách v 2 v riadnom čase a 1 vlastne v predĺžení. CSKA Moskva sa určite bude čo najbližšie dotiahnuť Peterburgu, preto by aj Peterburg nemal zaváhať. A potom Dynamo Minsk Čerepovec. Tuto hráme aj do Tibligy. To by sme mali KHL. Zároveň tu máme na noc NHL. Takáto kombinácia, pretože sú to také zápasy, že tipujem, že 3 remízky z tohoto určite výjdu. Takže takáto kombinácia. Jediné, čo tu není z tých zápasov, je Calgary. Columbus Calgary. Ale niekedy v jednoduchosti býva krása. Tak tu máme takýto posledný. Tu som zase vynechal zápas Dallas Montreal, lebo je to taký zápas, kde tipujem, že bude málo gólov, takže takto